Tak to je ono, no. To je to, čo sme chceli. Že by sme chceli tým logom vlastne vyslať nejaký signál do sveta, ktorý by mal nejakým spôsobom zaujať vlastne aj ľudí, ktorí u nás to teraz nikdy nepočuli. A jednak ľudí vlastne, ktorí by mohli vlastne ten náš tým posilniť a stať sa takzvanými right people. A takisto by sme chceli nejakým spôsobom skúsiť zaujať vlastne nejakých nových zákazníkov. Bude správne, aby sme poďakovali vlastne niektorým ľuďom v tejto firme. Mám na mysli ľudí, ktorí sú v tejto firme viac ako 10 rokov. Ja, my by sme vám týmto večerom chceli aj spolu s Romom vlastne poďakovať za vaše úsilie, obetavosť a ťah na bránku, ako hovoríme.